Odry Ferka Urbánka strieda spod hája až po Molierovú komédiu Zdravý nemocný. Tak by sa dal v krátkosti charakterizovať vývoj ochotníckeho divadla Braxatoris. Po komédiách slovenských klasikov, hrách súčasných autorov si členovia divadelného ochotníckeho súboru Braxatoris vybrali do svojho repertoáru Molierovú komédiu Zdravý nemocný. Išli sme do tejto zmeny kvôli tomu, že moderná hra, čo sme hrávali doteraz, už bolo dosť, asi by som povedal, pre diváka. Robili sme to už, sa mi zdá, 4. rok, modernu, tak sme teraz sa skúsili vrátiť troška ku klasike. No a z klasiky, čo nás tak najviac zaujalo, alebo lepšie povedané, čo sme si vybrali takú hru, tak od Moliéra Zdravý nemocný. Aj po 350 rokoch má táto komédia čo povedať dnešnému divákovi, no krupínski divadelníci v nej našli aj ďalší rozmer. Po tej dobe, čo bola korona, hej, tak Zdravý nemocný. Tak myslím si, že to nás skôr zaujalo, aby ľudia nemysleli na tú koronu, hej, ale na tej chorobe sa viacej zabávali. Spomínaná hra je odlišná od tých predošlých aj skutočnosťou, že režijnej taktovky sa po Stanislavovi Zibenštýchovi ujal Michal Kemp. Hneď na začiatok musím povedať, že najväčší problém pre mňa bol režírovať takých dobrých hercov, akých v tomto súbore máme. Neuhádneš, o čom sa chcem s tebou zhovárať? Akože by som neuhádla o tom našom mstiteľovi? Veď už týždeň o ničom inom nerozprávate a ste celá bez seba, ak o ňom ustavične nehovoríte. Pracovali sme na základe vzájomnej porady, vzájomného doplňovania, poradenia. A tak dúfame, že budú diváci s tým spokojní. Preto, aby sa hra páčila, urobili herci či technický personál všetko, čo bolo v ich silách. Výnimkou nebol ani režisér. Nieraz som si prečítal celý text. Je tam toho strašne veľa na tú dobu. Niečo sme zredukovali, upravili tak, aby sme ponúkli divákovi dobrý zážitok. A ten si môžete dopriať už pri premiére tejto klasickej divadelnej komédie. Srdečne pozývame našich divákov 9. februára o 18:30 do Kina kultúry, kde bude naša prvá premiéra tejto hry.